Ak ste si teda užili veľkonočný pondelok, vedzte, že ste si ho tento rok takto užili naposledy, pretože cirkev sa rozhodla pre nepopulárny krok a mení názvy veľkonočných sviatkov. Namiesto kvetnej nedele sa bude používať názov palmová nedeľa. Zelený štvrtok bude ponovom niesť názov štvrtok svätého týždňa. Veľký piatok zas piatok utrpenia. Z bielej soboty sa stáva svätá sobota a veľkonočný pondelok sa zmenil na pondelok vo veľkonočnej oktáve. Zmeny sú dôsledkom snahy o väčšiu vernosť latinskému originálu, hoci cirkev tvrdí, že tradičné vyjadrenia v bežnej komunikácii nestrácajú svoju platnosť, ani sa ich nik nesnaží odstrániť. Tak tomuto ja ale že fakt nerozumiem. Dobre pozeráš na mňa. Neviem, čo tam ma ťahalo, Mišok. Akože... Ja som ešte menší veľkonočník ako ty, ale musím v prvom rade povedať, že medzi tým Ježišom pribitým na kríži a veľkonočným zajkom musí byť veľká informačná diera. Ale ja som nikdy veľkonočné sviatky neoslavoval. Ale ani teda väčšinu kresťanských. Ale mali sme chalupu na dedine a boli sme tam cez Veľkú noc. A miestni dedinčania chlapci ma zavolali šíbať, čo sa mojej babke z božnej židovke nepáčilo. Ale nakoniec som ju presvedčil. Predstav si, že som si vyšíbal 100 korún, čo sa v našej komunite stretlo s veľmi pozitívnym ohlasom. A potom som šíbal každý rok aj 2-3 krát len tak. A všetci ti prijali, že... Áno. V našom mestečku bola jedna ulica, po ktorej hnali vždy prasatá svine na porážku. Takže sa odjak živa volala tá ulica Svinská. A za socializmu, neviem, prečo sa im to nepáčilo, premenili Svinskú ulicu na ulicu Viliama Širokého. Ja viem prečo. Ja tuším. Ja viem prečo. To vyšlo. Ale Ola nemá Boha ešte Perúna, nie? A ešte... ale jak to znie, že pondelok vo veľkonočnej oktáve? Čo to je? Ja si viem predstaviť erotický film s týmto názvom. To je z prostredia, vieš, reálneho gymnázia, nejakého cirkevného ešte lepšie, aby to bolo... Tam sa bude šíbať. A neviem, že... Iba ja to mám. Dobre, v poriadku. Od cecku, od C do C. A že piatok utrpenia. Podľa mňa sobota býva utrpenia. Piatok býva opojenia. Vieš čo, celé to je čudné. Ja sa musím priznať, že ja... Není to hoax? Už to potvrdil pápež na Twitteri? Neviem. Oficiálne. Na mňa sa ty zase neobracaj, lebo ja aj v tomto som teda dosť mimo, čo sa týka týchto sviatkov, aj predtým, ako sa volali. Akože tiež...